Treba si asi ten film pozrieť, ten film bol akože skôr to, t -t tá úvodná, nejaký štarting toho filmu bol to, že som v sebe dlho cítil, vec a to tu, že ako autor dokumentárnych filmov sa mi ťažko vyjadruje, že ľudia sa uzatvárajú, že keď si sa filmy dalo točiť v 90. rokoch, teraz sa to už nedá, ľudia idú možno na diktafón, na kameru už nechcú ísť a tak ďalej, ale ja som ako autor, že dlhé roky, akože tápal a nerobil som tie filmy, veď posledný autorský film bol v roku 2001, teraz máme roku 2018, čiže ja som akože autorsky dokumentárne, že dlhé roky, že nič nerobil a o tom je ten film vlastne, ja som si dal otáznik, prečo to tak je, prečo ja tie autorské filmy som nedokázal spraviť čiže som sa zamýšľal sám nad sebou, čím to je. Zároveň som išiel na miesta filmov, ktoré som natáčal v tých 90. rokoch a pýtal som sa tých ľudí, že či by dneska išli na kameru a prečo, áno alebo nie, a prečo vtedy išli. Ale išiel som aj na miesta, kde som uh, tie filmy nenatočil, že nezre, nezrealizované filmy. Tam som sa tiež pýtal, že prečo som to nenatočil. A ten film má aj nejaké ďalšie roviny, že riešil som tam svoju samotu, riešil som tam skriňu po starej mame a tak ďalej. Čiže ten film akože nie je jedna rovina, je ich viacej rovín. A ďalšia dôležitá rovina, že som sa aj tieto otázky pýtal svojich súputníkov, dokumentárnych režisérov. Je ich tam strašne veľa, ale nechcem niekoho zabudnúť, ale asi 16, ale skúsim povedať. Kirhov, Vojtek, Kerekeš, Lehocký, Remo, Maroš Berák, Zuza Piusi, Mário Homolka, Mišo Suchy a tak ďalej a tak ďalej. Pardon, keď som zabudol. Ja som pôvodne, keď som písal scenár, keď som začal natáčať, tak som chcel, že odísť z dokumentárneho filmu. Podotýkam stále toho autorského, lebo tie také televízne dokumentárne filmy budem mať stále ochotu a budem robiť s radosťou aj také tie moje témy, ktoré chcem povedať dokumentárnym filmom, že nekončím z dokumentárnym filmom, ale odchádzam z neho. To znamená, že keby som povedal, že končím s dokumentárnym filmom, tak to je ako záväzok, že do budúcna žiadny autorský dokumentárny film čím Ja teraz z dokumentárneho filmu už odchádzam a uvidíme, či sa vrátim, či sa nevrátim. Poviem ďalšiu vec, ktorá ma tak trochu ovplyvnila, ja mám strašne rád toho režiséra polského pôvodu, aj Poliaka, nie, polského pôvodu, Kšištofa Kešlovského. Ja som dokonca, keď som robil vo všimu, tak moja diplomová práca bola, že dokumentárne filmy Kšištofa Kešlovského, lebo málo kto o ňom vie, že on natočil asi 30 výborných dokumentárnych filmov a potom sekol s tým dokumentárnym filmom a išiel na hranú tvorbu, robil hrané filmy. Ale on na sklonku svojho už asi života, sám to cítil, povedal, že sa dostal do tzv. púapky. V polštine, po slovensky to je pasca, a zistil, že sa tak odreálnilo od toho skutočného života, že skončil s dokumentárnym filmom, že už potom ako keby už necíti ten život v plnej, e, plnej kráse a že už je ako keby za nejakým sklom a robí také, doku, také, hrané filmy, ktoré vlastne ukazujú to, že tie filmy už nie sú také ľudské, ako boli tie jeho prvé hrané filmy alebo, alebo dokumentárne filmy. A ja sa tejto dne, že chybil, bo on si to sám povedal ako svoju výčitku, ja sa tiež to chcem akože vystrihať, že nechcem z toho reálneho života vyskočiť úplne. Mňa stále baví niečo tvoriť, niečo vymýšľať a niečo strihnúť a tešiť sa z toho a trábiť sa s tým, lebo to není iba o očešení, ale je tam kúzaj takého drilovania a sklamania a všetkého možného. Čiže necítim sa vyhorety, pretože spravil som tento film ktorý nevrám, že je dobrý, akože ja väčšinou od svojich filmov, keď skončím, tak ich chcem spáli, lebo sa mi nepáči. Alebo človek žije v tej téme tak dlho a vidí to miliónkrát, že sa mu nepáči a vidí tam hlavne to, čo tam nedostal do toho filmu. Čiže, ja môžem o sebe povedať, cítim sa vyhorety, čiže spravil som tento film a idem skúsiť hraný film. Neviem, či sa mi podarí, či nepodarí, ale pokúsiť sa idem.